Naprogramovali sme robota, aby tieto tu 3 položky najskôr uložil do skladu a potom ich nám priniesol podľa toho, ako mu zadáme. Najskôr ich naplníme skladom. Teraz položku číslo 2. Teraz položku číslo 3. A teraz máme sklad naplnený a môžeme ich začať vyberať. Teraz je sklad naplnený a môžeme ho začať vyberať. Vyberať ho budeme podľa toho, že keď stlačím ľavé tlačítko, tak pôjde po položku číslo 1. Keď stlačím stredné tlačítko, tak pôjde po položku číslo 2. A keď stlačím pravé tlačítko, tak pôjde po položku číslo 3. Začneme s položkou 2. Teraz pôjdeme po položku číslo 1. A teraz posledná položka.